No, teda, počúvaj, hej, alebo nie, bravo. Ako to robili k tomu bonde? Tak? Počkaj, ja ti uvedám. Ako? Procenti nemá. Koľko? Koniec, ako to boli? Nezavidela? Ako robila? Už si zasmiel. Pomožu, to nevidel, že držíš. Koľko? O koľkej to dávajú? Čo? Ten non-stop. No ten satelit. To sa spýta ja to neviem. A to taká černoška musela byť. No, hádame s tebou, to je. Ale po s tebou. Kanúra. Vieš čo, s týmto pozíku tam sa žiť, Marie, bol aj komie, tak to rola, že ja svoje hlavu. Ako lepšie pál. Mali alebo športiak. Vraj, čo je? Počúvaj, hej. Že hej? Chlapče, hej, čo? Vraj, počúvaj, čo reku? Vrako bolo, vrako bolo, a čo reku? Bolo vrať, hej. Hej, bolo vrať, malo. A to kýho Marie bol, čikotke. Vrať, bolo, hej, a je povedal, hej. A si to vraj bol, že to bol konia, že to bol na teba. Ja? Je vraj. Chlapče, bolo to malo, bolo to veľko, a čo je to? Ty. Kanúra. Ako si dospieval? Veľký, hrubý, malý. Ako si dospieval? Tak zabíjal. Tak Ja to neviem. Nie sú na poriadku. Ako ešte? Chlapci, ako to kurevalo. Počúvate, to je kde bolo? A to kde bolo? Neviem ako pozíti, tam sa ako tady zgrali. Aj, ako to boli. to pošli cez Bluetooth, čo dáme. Aj to, ale aj to tvoje, tie dve. Môžeš zmazať. Ale... Žuvačka ti vypadla, Jožko. Ja to, nemôžem očko piči, daj tak. A ja, ako to reko bolo? A ešte, to muselo byť inakšie podľa mňa. Nie, neviem podľa mňa. To bol inakší, si ja myslím. A ti si tu môj ahoj. Ide? Ide. Ako? Čo? Ja nemám nič. Áno, to mám z toho, ako som ťa nesol na štvrté bez výťahu. Čo je? Ale ako si to vtedy zaspieval, tú pesničku? Čo? A ja neviem.